Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Ruby. V minulom dieli sme si ukázali, že tento jazyk existuje, je nainštalovaný na operačnom systéme OS X a jedinou našou úlohou je v podstate iba aktualizovať verziu tohto jazyka. Dnes si ukážeme ďalšiu možnosť, ako pracovať s týmto jazykom priamo v prehľadači, čo nám umožňuje programovať v tomto jazyku napríklad aj na Androide. Využijeme Cloud 9, tu vidíte adresu. Keď sa prihlásime, tak si môžeme vytvoriť nový pracovný priestor a tu máme na výber aj Ruby. Náš projekt nazveme Diamant. Súkromný Ruby výtvor priestor. Dostaneme sa do cloudu, budeme mať prístup do Linuxovej konzoly a Ruby tu už bude nainštalované. Vidíme, že tu máme vytvorený vzorový projekt. Môžeme ten projekt spustiť a tu vidíme adresu, na ktorej ten náš projekt beží. To je Ruby on Rails, ktorý sa používa aj pri tvorbe webových stránok. My toto zatiaľ nebudeme potrebovať, preto môžeme toto všetko vymazať. Delete. Áno, všetkému. Zatiaľ nás bude zaujímať konzola. Zväčšíme to týmto spôsobom, aby to bolo viditeľné aj na tabletoch. Zistíme si naskôr, aká verzia tu je. Takže napíšeme Ruby v verzia 2.3.0. Do interaktívnej verzie sa dostaneme cez príkaz IRB, interaktívne Ruby. Tu sa nám napíše číslo verzie a prvý riadok. Tak. Čo bude našim prvým programom? Začneme listovať štiplavou knihou o Ruby. Vidíme, že to vyzerá ako komiksová kniha a tu veci, ktoré mňa zaujali, som si zvýraznil žltou farbou. Tu máme japonský pozdrav, ktorý nám naznačuje, že tvorca jazyka Ruby pochádza z Japonska. Svet je príliš veľký pre malé jazyky. Biedné malé veci nemajú šancu. Nemajú nohy, na ktorých by stáli, nemajú ruky, s ktorými by plávali.
ruby ako vitamín R. Tento vitamín ide priamo do hlavy. Ruby vás naučí vyjadriť svoje myšlienky cez počítač. Budete písať príbehy pre stroj. No ako som už povedal, Ruby vznikol v Japonsku. Tu máme meno jeho autora a dátum narodenia 24. február 1993. Takže na rozdiel od jazyka Pascal, ktorý oslaví onedlho 50 rokov, tak jazyk Ruby je v podstate ešte na základnej škole. Ruby je jazyk našich myšlienok. No a všimnite si túto vetu. A nevšimajte si interpunkciu, zátvorku, úvodzovky, bodku. No a keď to prečítate 5 krát, vytlač o delay. Je to ako keby ste hovorili normálnou ľudskou rečou. Takže toto bude ten prvý program, ktorý si vyskúšame. 5 krát množinová zátvorka. Vytlač. Tak sa dáva do úvodzoviek a máme vytlačiť o delay. Enter. 5 razy po sebe je o delay bez medzery. Ak by sme chceli mať medzi tými slovami medzeru, tak šipko nahor si vyvoláme posledný riadok. Teraz sa presunieme za písmeno I a dáme tam medzeru. A znova Enter. Teraz máme to slovo o delay 5 krát bez medzery. Toto je interaktívna konzola, ktorú spúšťame cez IRB. Ukončíme tú konzolu pomocou Ctrl D. No a keby sme chceli tento program napísať, aby sme si ho mohli uložiť a používať ho niekedy v budúcnosti, tak nebudeme používať tú interaktívnu konzolu IRB. Pravé tlačítko, nový súbor, názov dáme ODLAY. Bor si otvoríme a napíšeme tu ten program. 5 krát. Čo má urobiť 5 krát? Vytlačiť o delay. Print. Dáme aj 100 medzerov. No a teraz ten program môžeme spustiť. Ruby. Názov programu je ODLAY. Len sme nedali koncovku, takže premenujeme to. Rename ODLAY.rb. Vidíme, že sa nám aj syntax zafarbila. Takže odelej.rb. Pravdepodobne nie je tento súbor uložený. Takže súbor
Save. Všetky zmeny uložené. Nová šípka hore. Tento raz už to funguje. Vidíme, že na tom istom riadku, kde sa text vypíše, je aj návrat do konzoly. Krem tohto príkazu print máme k dispozícii ešte aj príkaz put s, to s je ako reťazec. Uložíme si to a môžeme vymazať konzolu a znova si to spustíme. Vidíme, že puts dáva za každým slovom ešte aj prechod na nový riadok. No a ak vás zaujíma, čo je to odele, je to zmutované španielské slovo, ktoré sa objavilo v piesni speváka menom Beck. Názov Beckovej piesne, kde sa to slovo odele vyskytuje, je Lord Only Knows a máme tu aj český preklad, ale to odelej nechali bez prekladu, ale majú tu aspoň vysvetlivku, skadiaľ to slovo odelej pochádza. Je to slangový výraz hispanského pôvodu, ktorým vyjadrujeme nadšenie pre nejakú myšlienku alebo nápad. Pozrieme sa aj na presnejšie vysvetlenie, čo znamená to odelej. A to máme tu. Je to od slova orale, ktorý sa prekladá ako čo sa deje. Ďalšiu syntax jazyka Ruby. Opäť nás nabáda text, aby sme to iba nahlas prečítali. Takže a to budem čítať už s prekladom. Odiť, pokiaľ slovo reštaurácia neobsahuje auru. Začneme teraz už používať konzolu, takže prejdeme do interaktívnej verzie. Odchod, pokiaľ slovo reštaurácia neobsahuje auru. Ruby je objektovo orientovaný jazyk, preto metódy a vlastnosti sa pripájajú známou syntaxou v objektovom programovaní cez bodku. Takže dáme Enter. Slovo restaurant obsahuje auru, takže program sa neukončí. No a skúsme zmeniť to slovo, že pokiaľ neobsahuje maca. A vidíme, že sme sa vrátili do konzoly, nie sme teraz už v interaktívnom Ruby.